Väčšina ľudí pristupuje k osobnostnému rastu systémom pokus, omyl, pričom na všetko sa snažia prísť sami. Ja pristupujem k osobnostnému rastu úplne inak. A som pripravený ti dať presné kroky, ktoré ťa dovedú k tvojmu vysnívanému životu. Za pomoci transformačnej psychológie, kognitívnej neurovedy a podvedomého preprogramovania mysle ťa vybavím nástrojmi, ktoré z teba urobia tú najlepšiu verziu seba samého, ktorá dosahuje tvoje ciele úplne s ľahkosťou. Väčšina ľudí, ktorí sa snažia urobiť vo svojom živote zmenu, lietajú mysľou na všetky svetové strany. Mal by som začať meditovať, alebo vstávať o 4. ráno, alebo radšej kúpať sa v studenej vode, alebo, vieš čo, radšej si budem opakovať afirmácie denne 1 200 427 krát. Pravda je ale taká, že toto všetko sú vonkajšie nástroje a nemenia toho, kto naozaj vo svojom vnútri si. To znamená, nerobia tú zmenu tam, kde naozaj má byť urobená. V tvojom vnútri. Ja sa už tomu, čo robím, venujem vyše 11 rokov a pomohol som tisíckam ľudí začať žiť naozaj vysnívaný život. A preto viem, čo funguje. Namiesto toho, aby si strávil ďalšie a ďalšie hodiny nad Instagramovými Reels alebo postami typu 30-dňová výzva na šťastný život so zúfalou nádejou, že konečne teraz to už bude fungovať, jednoducho zapoj sa do mentoringu Život podľa seba a aplikuj to, čo bolo už nespočetnekrát vyskúšané a otestované praxou. Ja nie som žiadny pseudomotivátor, ktorý skáče na stage a bude kričať ty to dokážeš, ty to dokážeš. Život podľa seba mentoring je pre mňa priam rodinný kruh, kde si dôkladne vyberám ľudí na základe toho, s čím za mnou prichádzajú. A je jedno, či ešte len so svojou zmenou začínaš, alebo už máš za sebou roky driny a hľadaš spôsoby, ako sa dostať o ten kúsok ďalej aj v iných oblastiach. Je tu vysoká šanca, že ti viem pomôcť dostať sa v živote tam, kam sa chceš dostať, a to oveľa, oveľa rýchlejšie, ako keby si na to išiel sám. A nie som len kecálek, ktorý rozpráva o tom, ako ostatní mení životy. Sám som pred 11 rokmi bol tam, kde sa nachádzaš ty. A z totálneho krachu života s 5 eurami vo vačku som sa dostal tu, kde som teraz. Mám fantastickú manželku, 2 deti a biznis, ktorý mi generuje 6-ciferné sumy ročne. Mojím životným poslaním je pomôcť čo najviac ľuďom zmeniť sa a žiť tak naozaj šťastný život. Verím, že svet bude tým najlepším miestom na život len vtedy, keď každý bude žiť naozaj šťastný život. Život podľa seba.